No čo ako? No čau, no už som vám celé spravené úplne kompletka. Tak ti dám teraz Pala, hej, a prosím ťa, nechaj ho proste hovoriť, lebo on mi kecal do rana, hej? Áno? Dobre. Tak čakaj. Palo! Dobre, počkám. No, tu máš. No čau Peťko, počúvaj, rozmýšľal som na to vianočnú epizódu. Peťo? No však ja ti to rýchlo poviem, ja som ho nechcel. Takže jak tam majú všetci to ich Santa Clausové, ja neviem čo to my tam musíme vôbec dávať, čak čo, napojíme to proste cez tú postavu tej Adely a však tam normálne to môžeme použiť potom aj v silvestrovskom vydaní. No viem, že je to úplne iný formát a všetko toto, no ale ono vieš, že televízia to vyžaduje, no ale ja neviem. Mohli dať potom aj ešte zakomponovať tú postavu toho Maroša, ja som nad tým rozmýšľal, všetko to bude sedieť, to sa ničoho neboj. A ja si myslím, že by to mohlo fungovať, no neviem, s telkou som nebol.